Dnes nás naša hádanka zaviedla do dediny pod horami, kde sa už teraz ľudia pripravujú na Vianoce. Mali tam dnes dokonca aj dedinskú zabíjačku, aby všetko mäso stihli spracovať do štedrého večera. Liptovská dedina Švošov, ktorá vznikla už v stredoveku, je síce malá, ale o to viac pokladov ponúka. Nachádzame sa v malej kopcovitej dedinke Švošov a tu založil Valách Šoš, ktorý mal túto lokalitu na starosti. Tu sa žije celkom dobre, sme pod horami, zimu máme takedy poriadnu. Naša dedinka je malá rozlohou, ale myslím si, že je veľká srdcom. A ľudí v dedine spája aj taká akcia, ako je táto zabíjačka. Máme tu svoj kult, samozrejme tradície, tu máte názorný príklad, čistá radosť tu žiť. Dookola krásna príroda, takže nádhera. Keďže sme v Liptove, klobásky zo zabíjačky budú menej pikantné ako na juhu Slovenska. Na Liptove sa veľmi málo používala paprika. Nedávalo sa veľa papriky, dala sa len rastca, cesnák a sol. To bolo typické. Na tomto kopci po švošovsky nazývanom Hrdoš sa týči 12-metrový kríž, ktorý chráni dedinu. Takto ťažko asi 35 chlapov vysoko v horách stavalo na vlastné nohy ochrancu dediny. Bola to náročná operácia, ale podarila sa nám. Ťažký je nejakých asi 700 kg spozinkované ocele. V Švošove je veľa veriacich. Dokonca na miestnom cintoríne je pochovaný rodák, katolícky kňaz Ján Maga, ktorému pápež udelil titul Monsignor. Domáci tu milujú okolitú prírodu, len pred nedávnom dokončili práce na švošovskom náučno-turistickom chodníku. Celý chodník vedie pohorím Havran. A majú tu aj minizoo. Tento švošovský paroháč nám najskôr nechcel ukázať svoju pravú tvár. Potom si to však rozmyslel. Zo Švošova Eliška Prečová, televízia Joj.